Takže nazda ľudia, moje meno je Tom T a vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom by som vám chcel ukázať nejaké triky na mape The Mirage. Pokiaľ sa náhodou pýtate, že čo za triky to budú, tak toto video bude spočívať v tom, že vám ukážem, z ktorého miesta je dobré wallbangnúť plantujúce T-čko, alebo z ktorého miesta je dobré wallbangnúť defuzujúce CT-čko. Čiže vždy sa tam bude jednať o tú bombu. Ja viem, ja som už wallbangy na mape Mirage robil video, už síce veľmi dávno, ale robil, ale toto video sa bude týkať čisto iba plantu a kde je dobré teda wallbangovať na to, aby ste zabili typka, ktorý buď plantuje, alebo defuzuje. Samozrejme, väčšina z týchto situácií bude dosť takých, že sa vám to môže podariť, ale nemusí. Povedal by som, že úspešnosť môže byť taká 70%, záleží od toho, aké budete mať teda trošku šťastie. Každopádne ja vám podrobne každý vysvetlím, poviem vám, ktorý je taký najpravdepodobnejší a ktorý je najmenej pravdepodobnejší a dúfam, že sa vám teda bude video páčiť a pomená to. Ešte pokiaľ by ste sa náhodou pýtali, že kde mám skiny, tak všetky moje skiny má Rose, ktorý mi bude vlastne pomáhať natáčať toto video, je to vlastne môj kamoš a on mi tie skiny vlastne potom vráti. Takže sa nemusím báť, nemusím sa ani vybáť, že by som tie skiny ak nemal, pošleš mi ich potom, hej. Hej, pošleš mi ich. Ďalej. What the fuck? Čo? Tie skiny. No ale vidím, že je online, počkaj. Čo? Keď to si akože odišiel, hej? Are you fucking kidding me toto? What the... Prvá situácia alebo prvá príležitosť na wallbang bude vtedy, keď ste čo ja viem v 1v1 a typek je terák a je sám, teda potrebuje plantnúť bombu a vy ste na CTčku a vy o vás, tak pravdepodobne bude chcieť plantnúť bombu na tomto mieste, čiže niekam na short alebo teda do konektoru. Alebo aj na rampu, to má úplne jedno. Takže pokiaľ by chcel tú bombu plantnúť tu, tak by ju musel plantnúť priamo tuto v strede. Samozrejme, on to tu môže fejkovať, môže to robiť kadejaké blbosti, ale pokiaľ už viete, že ten typek bude na 100% plantovať a máte po ruke nejaké AVPčko, ako napríklad teraz, tak jedine čo tu treba spraviť, ja si tam teda dám ešte bota, nech to teda môžeme nejak otestovať. No a vy pokiaľ ste na tejto pozícii a máte AVPčko, tak ste schopní spraviť dosť celkom taký sick wallbang, ktorý keď vám vyjde, tak budete celkom zamachra. A ide tu vlastne iba o to, že sa postavíte do rohu tejto krabice a budete meriť zhruba na to miesto, ako teraz kreslím tým crosshairom, čiže zhruba nejak takto. Samozrejme, najväčšia pravdepodobnosť je to, že bude niekde tu. Samozrejme, to už záleží od toho, že ako ten typek stojí, ale najväčšia pravdepodobnosť je, že bude tu. Čiže môžeme to vyskúšať. Takže ako môžeme vidieť, teraz nám to vyšlo. Tento wallbang využíva veľa profesionálnych hráčov, pretože cez tieto krabice sa dá celkom pohode prestreliť, ale zase neodporúčal by som to veľmi s AK-čkom alebo s M4-kou, samozrejme aj to vám môže vyjsť, ale pokiaľ je ten typek s plným HP, čiže 100 HP a má aj armor a helmu, tak s AK-čkom alebo s M4-kou by to bolo dosť obtiažné a mohol by vám to ten typek po prípade ešte vybehnúť medzi tým, ako budete sprejovať. Čiže to veľmi neodporúčam. Samozrejme, môžete to sprejovať, ale pokiaľ viete, že ten typek je low a že má teda malé HP a dokážete ho tým pádom wallbangnúť. Pokiaľ má plné HP, tak by som to riešil len s tým AVPčkom. Samozrejme, je tam menšia šanca, že sa trafíte, ale môžete byť za hrdinom meču, pokiaľ sa vám to podarí. Tomuto wallbangu by som dal nejakých 40 až 50%, čo sa týka úspešnosti. Ďalšia pozícia bude takisto na Ačku a bude to presne na defaulte. Default isto väčšina z vás pozná, je to presne na tomto mieste, kde sa plantuje fakt veľmi často. Povedal by som, že hádam najčastejšie na Ačku. A na toto je takisto veľmi užitočný wallbang, ktorý vám hneď ukážem. Čiže pokiaľ bude to tečko plantovať tu a bude nejak, počkaj, trošku posunieme typka, bude stať nejak takto zhruba, samozrejme sa bude pozerať tam, tak to je veľmi dobrá výhoda pre nás, pretože pokiaľ náhodou budú aj smokovať Ačko, čo sa väčšinou teda deje, že ide sa A execute a vlastne zasmokujú CTčko, zasmokujú schody, zasmokujú jungle a vlastne pokiaľ vedia, tak aj pohádžu molotovy, ale každopádne pokiaľ hráte z CTčka, tak ste tu zasmokovaní, máte tu smok, možno vám hodia smok ešte na túto krabicu, čiže ste úplne neschopní niečo spraviť na tom site a presne na toto je ten wallbang. Čiže pokiaľ bude typek, čo je moc veľká pravdepodobnosť, že bude plantovať na defaulte, tak bude ešte sice trošku bližšie k tej stene, ale čo my tu potrebujeme? My tu vlastne potrebujeme ísť do tohto rohu, presne tu, a začať mieriť do tejto búdky. Pokiaľ tu náhodou vidíte takú čiernu čiaru cez stred, tak presne na tu sa budeme orientovať a budeme strieľať trošku doľava od nej.
Ono je to tu dosť taký rádius, že by som povedal nejak takto zhruba, ako to teraz ukazujem. A na toto miesto teda budeme strieľať. Odporúčam tu veľmi nesprejovať, skôr tak boostfireovať po nejaké 4 rány a dať si prestávku, pretože potom, keď budete sprejovať, tak ono, aj keď to možno vyzerá, že strieľate presne na to isté miesto, tak vy nesprejujete a sprejujete úplne niekam inam. Čiže pokiaľ máte fajný spray control, že vám to fakt dokáže vyjsť, že budete strieľať stále na jedno miesto, tak kľudne, ale tí, čo ten spray control nemajú ešte tak pod palcom ako napríklad ja, tak odporúčam teda boost fireovať. Takže môžeme to vyskúšať a uvidíme, ako to pôjde. Takže ako sme mohli vidieť, tak ten wallbang teda funguje, samozrejme je to také diskutabilné, niekedy to môže byť, niekedy nezáleží, teda kde sa pozera, ale väčšinou sa teda orientujeme pri tejto čiernej čiare, tuto na spodku. Tam by malo to tečko stať, pokiaľ bude stať teda čo najbližšie k tomu plentu, tak musíme strieľať samozrejme trošku viacej doľava, ale to už zistíte z tej situácie. Myslím, že tu je taká 50% na 65% na šanca na to, že vám to vyjde. Musia vám to vyjsť samozrejme až dve situácie. Jedna je tá, že bude plantovať na tom defaulte, čo je dosť veľká pravdepodobnosť, že bude, čiže tam by som dal tomu aj nejakých 80-90%. A druhá je to, že vlastne budete mieriť presne na to miesto, kde stojí. Čo už je trošku ťažšia vec, ale pokiaľ máte ten odhad, tak myslím si, že sa trafíte. Teda je to nejaké takéto miesto, odtade to, potade to, presne na tomto spodku. Tuto, pokiaľ budete spravať, samozrejme, plantuje sa asi 4 alebo 3 sekundy, 4 sekundy sa mi zdá, že sa plantuje. Čiže 4 sekundy je dostatočný čas na to, aby ste dokázali zabiť. Samozrejme, netreba mu tam dať nejak veľa rán. Ja som toho bota zabil, vidíte, na 7 rán. Je to síce viacej ako normálne, a samozrejme, to je zase wallbang, čiže tam musíte očakávať, že potrebujete nejak viacej tých rán. Ale pokiaľ mu dáte hlavu, tak to bude samozrejme menej. Toto miesto by som ale neodporúčal veľmi wallbangovať za AWPčko, pretože tam máte samozrejme menšiu šancu, že sa trafíte. Samozrejme, môže vám to vyjsť, pokiaľ máte AWPčko, tak môžete to skúsiť, ale lepšie je to teda s tou M4, či už s M4 alebo AK-čkom, to už je jedno. Ďalšia situácia, ktorá je veľmi pravdepodobná, že sa vám môže stať, je to, že vy keď kriete Bčko za CTčka a pušnú vlastne Ačko, zabijú vám tu teammateov a zostanete napríklad v situácii 1v1 a typek vlastne nevie, kde ste, tak sa môže stať, že vy ako budete stať na šorte s nejakým VIPom, tak ho uvidíte, ako to tu prebehne a že začne plantovať za týmito krabicami. Väčšinou teda typek, keď sem príde teda nejaký terák, tak začne plantovať presne tuto v strede, tuto niekde, po prípade možno trošku ďalej, ale väčšinou majú hráči tú tendenciu, neviem prečo tak je, plantovať zhruba tuto niekde v strede. A toto je presne to miesto, na ktoré sa my budeme orientovať. Čiže tuto typek, pokiaľ bude plantovať bombu, dáme si sem teda bota. No a my keď budeme na tom shorte a uvidíme, že ten typek to prebehol, cez ten side až na toto miesto a máme k dispozícii AWPčko, podotýkam, že tento wallbang je viac menej pravdepodobný, že sa vám podarí s AWPčkom ako s nejakým AKčkom, ale samozrejme aj s AKčkom sa vám to môže podariť, to nehovorím, ale väčšia šanca je, že to máte s AWPčkom. Čiže čo my tu vlastne na tom shorte potrebujeme spraviť s tým VIPom je to, že sa postavíme presne na stred tohto obrubníka, čo vidíme túto tú čiernu čiaru a začneme teda mieriť na tie boxy. My sa potrebujeme sústrediť na toto miesto, tuto zhruba niekde, ako kreslím tým crosshairom. A vlastne tamto tečko teda teoreticky môže byť. Samozrejme s VIPom sa trafiť na takéto miesto je dosť ťažké a môže vám to vyjsť, ale nemusí. Každopádne väčšina hráčov má tendenciu strieľať sem, pretože si myslia, že to je stred, ale to stred samozrejme nie je. Ten stred je z druhej strany niekde tu. Čiže sem vlastne potrebujeme strieľať, stačí teda sa postaviť do stredu. Niekedy to vyjde, teda niekedy nie. Každopádne malo by to byť na tomto mieste, ako tu kreslím tým crosshairom, ale to už je každopádne vec toho, ako to tečko stojí. Čiže môžeme vyskúšať, že sa trafíme. Každopádne tento wallbang je veľmi taký, že musíte mať na to dosť šťastie. Niekedy vám môže vyjsť, niekedy nie, pretože v podstate ten typek, keď tú bombu plantuje, tak môže byť otočený na rôzne smery, ale každopádne, keď sa na vás pozera, teda že si vás tu šimol a vie, že ste na šorte a že nemá kto iný ho vyrašovať, tak sa bude pozerať priamo na vás, alebo teda do tej krabice. Čiže v tom prípade by mal byť tuto niekde. Každopádne tomuto wallbangu by som dal nejakú 40% úspešnosť, pretože je to dosť aj o šťastí. No a na záver si ukážeme veľmi užitočný wallbang, ktorý využíva veľa hráčov a videl som to vlastne na viacerých videách a každopádne ide to vlastne o to, že vy si plantnete bombu na toto miesto, to isto veľa z vás hráčov pozná, plantnete si to na toto miesto a typek vlastne keď sa to pôjde pokúsiť defuznúť, tak si uvedomí, že to vlastne bude veľmi ľahké. No a my keď sme teda tí teráci, tak jediné čo potrebujeme je plantnúť tú bombu tuto úplne na roh, čo najbližšie k tomu shortu teda, takto nejak. Teraz si sem položíme bota, ktorý bude akože prestierať, že nám to defuzuje. Nezvládneš to kamo, hej?
Okay. A my teda pôjdeme do B-upov, teda tam už teda musíme byť, keď už tam máme blendnutú bombu. Toto, čo si dosť myslím, je to, že keď to CTčko si všimne, že tá bomba je plnutá tak na short, tak si bude myslieť, že ste tam niekde v tom, na tom shorte alebo v tom ladderroome, ale my sme v podstate vlastne tu. Čiže teraz, čo tu potrebujeme spraviť, je mieriť presne na toto miesto. Tentokrát mi to vyšlo celkom pohode, ale poďme si to konkrétnejšie rozobrať. Keďže týpek môže byť jednak kraučnutý, jednak postavený a jednak sa môže postaviť na úplne inakšiu pozíciu, ako my môžeme čakať, tak tá zóna je dosť veľká, ale pokiaľ budete mať dostatočné šťastie, tak nemáte problém ho wallbangnúť. Čiže budeme sa orientovať na túto pozíciu, ktorá začína týmto čiernym fláčikom na tom dreve, takto dole až po tú čiaru tu, ku stene, úplne hore a naspäť až k tomu fliačiku. Čiže toto je vlastne naša pozícia, ako teraz kresne s tým crosshairom, na ktorú sa budeme sústrediť. Čiže keď bude to CTčko defuzovať bombu, tak musí stať len niekde v tejto pozícii. Najväčšia pravdepodobnosť, čo sa tu môže stať, je to, že týpek bude defuzovať tú bombu a popri tom sa kúkať na short. Pretože on vás nebude čakať, že budete tam za týmito drevenými dverami alebo oknom alebo čo to je, ale bude si skôr myslieť, že ste tam niekde v ladderroome alebo na shorte. Čiže to bude dosť také prekvapko preňho a väčšina tých hráčov sa postaví, že budú tú bombu defuzovať nejakým takýmto spôsobom, že budú tu, ale sa budú pozerať na short. Čiže to je pre nás len dobre, pretože v tom prípade sa budeme orientovať na túto pravú stranu, čo je teda čo najbližšie k tej stene. A samozrejme, pokiaľ to už bude druhý typek, ktorý bude defuzovať potom, ktorého wallbangnete, tak už samozrejme bude vedieť, že ste tu, tak si dávajte dosť veľký pozor, aby vás tu nevallbangol naspäť, pretože samozrejme aj on to dokáže, keď aj vy ho dokážete wallbangovať. Takže vtedy by som sa najradšej uhol, čakal na ten zvuk toho defuzovania a potom sem nakráčal a začal strieľať. Samozrejme ten typek rozmýšľa a pochopí, že keď sa postaví na takú atypickú pozíciu, takže to budete mať ťažké a presne to už je tá pozícia tuto viacej doľava. Čiže toto je dosť také atypické, si myslím, a tuto je to najviac pravdepodobné, že bude tuto niekde stáť ten typek. Samozrejme ešte kraučuje, čiže by sme mali mieriť na túto spodnú časť. Pokiaľ by bol postavený, tak mierime trošku vyššie samozrejme. Takže môžeme to vyskúšať. A vidíte, že nám to vyšlo. Samozrejme, môže sa to zdať veľmi ľahké tieto wallbangy, ale opak je pravdou. Je to dosť ťažké a väčšinou, keď vy vlastne neviete, že vôbec kde strieľate, tak môžete strieľať aj milimetre od jeho hlavy a vlastne nehitujete ho a potom už mierite úplne niekam inam, pretože zazmetkujete a proste takto to nejak funguje. Čiže je to dosť také diskutabilné, niekedy vám to môže vyjsť, niekedy nie. Každopádne nevravím, že to je 100% funkčné, ale tento wallbang je podľa mňa najistejší zo všetkých, ktorý som vám v tomto videu ukázal. Samozrejme ešte ten na tom CTčku, ten je tiež veľmi dobrý a takisto aj ten, keď mierite s VIPom na typka, ktorý plantuje na short, čiže to je to niekde. Na to je bolo na toto video všetko, samozrejme dúfam, že sa vám toto video páčilo, pokiaľ poznáte nejaké ďalšie wallbangy, ktoré som napríklad v tomto videu nespomenul, samozrejme ale s tou bombou. Tak kľudne napíšte do komentárov, ja sa zase veľmi rád prečítam a dúfam, sa uvidíme pri ďalšom videu, či už takomto alebo nejakom inakšom. Moje meno je Tom T a s vami zatiaľ lúčim. Čaute.